Moje meno je Martin Spano. Som počítačový vedec a futurista, zaoberám sa umelou inteligenciou a budúcnosťou. Keď som bol malý chlapec, naša televízia začala vysílať seriál Knight Rider. Je o aute s umelou inteligenciou podobnou človeku. Bol som príliš malý, aby som chápal, že ide iba o vedeckú fikciu, a tak som raz navrhol rodičom, aby sme si Kita, tak sa to auto volalo, kúpili. Moji rodičia nechceli, aby som zažil sklamanie, tak mi len povedali, že momentálne si ho nemôžu kúpiť, ale keď raz dospejem, budem si ho môcť kúpiť sám. Nakoľko moja manželka častokrát žartuje, že ešte potrebujem pár rokov, aby som skutočne dospel, bude toto proroctvo raz dokonale pravdivé. Umelá inteligencia je môj život. Odkedy som na ňu natrafil v knihách, seriáloch či filmoch, začal som sa jej venovať. A mali by ste aj vy. Umelá inteligencia zvyšuje vašu produktivitu a má reálnu ekonomickú hodnotu pre podnikanie. Transformuje všetky odvetvia a obchodné procesy. A v neposlednom rade, umelá inteligencia je nekonečne fascinujúca oblasť, ktorá je založená a prispieva svojimi výsledkami k viacerým vedným oblastiam ako filozofia, psychológia, neuroveda, ekonomika, matematika a ďalším. A ktorá sa nepriamo zaoberá základnými otázkami bytia, ako napríklad, čo to znamená byť človekom. V prvom rade by som vám chcel ozrejmiť, čo to umelá inteligencia je a čo nie je. Možno ste teraz zaskočení, nakoľko máte dojem, že potom, ako ste uvideli niekoľko hollywoodských filmov, vám je úplne jasné, čo umelá inteligencia je. Dobre, dlhodobý cieľ oblasti umelej inteligencie, nazvime ho Svätý Grál, je skutočne vývoj strojov, ktoré sa svojou inteligenciou približujú človeku. Na jednej strane nám Hollywood pomáha, a to tak, že o ľudí vzbudzuje záujem o oblasť umelej inteligencie. Na strane druhej nám však robí medvediu službu, pretože to, čo v tých filmoch vykresľuje, nie je predmetom skúmenia vedcov v oblasti umelej inteligencie. Teraz si asi hovoríte, keď robot zabijak nie je umelá inteligencia, čo teda je? Takto. Robot zabijak ako Terminátor, prípadne ľudomilný robot ako Wall-E, aj také sa na filmovom plátne občas objavia, je umelá inteligencia. Je to umelá inteligencia na úrovni človeka a nazývame ju všeobecná umelá inteligencia. Napriek tomu, že tento typ umelej inteligencie je veľmi lákavý a na filmovom plátne vyzerá príťažlivo, vôbec zatiaľ netušíme, ako ju raz skonštruujeme a či vôbec. Prirovnal by som to k hľadaniu Svätého Grálu, plného priam fanatického zapálenia, bezodného optimizmu, ale aj slepých uličiek a trpkých sklamaní. Diskusia o všeobecnej umelej inteligencii nám natoľko zaslepuje oči, že si neuvedomujeme, síce nie tak vznešené, ale napriek tomu pre ľudí veľmi prínosné dennodenné použitie súčasnej umelej inteligencie, ktorú nazývame špecializovaná umelá inteligencia. Pre jednoduchosť ale, keď poviem umelá inteligencia, mám na mysli práve túto. Takže, čo to je umelá inteligencia? Umelá inteligencia znamená použitie počítačov na činnosti, ktoré obvykle vyžadujú ľudskú inteligenciu. Je to software alebo počítačový program so schopnosťou učiť sa. Naučené schopnosti používa na rozhodovanie v nových situáciách, čím vykazuje známky inteligencie. Keďže táto inteligencia nepochádza od človeka, nazývame ju umelá inteligencia. V počiatku umelej inteligencie sme predpokladali, že umelú inteligenciu skonštruujeme tak,
že ju jednoducho naprogramujeme. Ako počítačový program. Zoberme si teda nejaký počítačový program. Napríklad aplikáciu na prehliadanie internetu na vašom mobile. Táto aplikácia funguje na základe zdrojového kódu. Ten si môžeme predstaviť ako taký veľmi dlhý, podrobný kuchynský recept. Zdrojový kód prehliadača na mobile má napríklad niekoľko miliónov riadkov kódu. Problém tohto kuchynského receptu je, že stačí jedna drobná chyba a úplne prestane fungovať. Predstavte si, že idete v autonómnom aute 130 a zrazu by prestalo fungovať. Toto asi nechcete. Ďalší problém je, že náš život je fakt zložitý. A teraz vás nejdem zaťažovať útrapami môjho života. Pod zložitosťou myslím matematickú komplexitu. V každom jednom životnom okamihu máme totižto veľké množstvo možností, ako sa rozhodnúť. Idem s kamarátmi von, alebo si pozriem hokej, alebo si s manželkou spravím romantický večer. Ak by sme toto nekonečné množstvo možností mali zachytiť do podoby počítačového programu, mal by nekonečne dlhý zdrojový kód. A to nie je možné. Takto teda umelú inteligenciu nevytvoríme. Čo teda robiť? Ako sme to už spravili mnohokrát, pozrieme sa, ako si s týmto problémom poradila príroda. Zoberme si malé dieťa. Deťom nehovoríme presne, čo majú robiť. Aj tak by nás nepočúvali. Namiesto toho im vytvoríme čo najlepšie prostredie na to, aby sa sami učili. A presne toto robíme v súčasnosti s umelou inteligenciou. Namiesto podrobného kuchynského receptu vytvoríme učiaci algoritmus a zásobíme ho dátami, z ktorých sa učí. Algoritmy, ktoré sa automaticky zlepšujú na základe skúseností, nazývame strojové učenie, z angličtiny machine learning. Ešte tak pred 10 rokmi sa toľko o umelej inteligencii nehovorilo. A predtým to bolo ešte menej. V takých 90 rokoch mala umelá inteligencia povesť ako UFO. Mnoho ľudí si od nej dávalo ruky preč. Veľmi dobre si to pamätám. Ja som bol pre umelú inteligenciu už vtedy nadšenec. Usporiadal som v tých rokoch malú konferenciu na túto tému. Na moje zdesenie na ňu prišiel jediný jeden človek. Predstúpil som pred neho a hovorím mu. Veľmi ma to mrzí, ale zároveň som veľmi rád, že to budem prednášať práve vám. On prikývol a odpovedal. Dobre, ale pohnite si, po vás chcem prednášať ja. Časy sa zmenili, v súčasnosti nie je nič výnimočné, keď na moju prednášku o umelej inteligencii prídu fyzicky či virtuálne stovky ľudí. Vďačíme za to súčasnému pokroku vo viacerých oblastiach. V prvom rade bola objavená efektívna metóda, ako počítače učiť. Je založená na umelých neurónových sieťach, čo je niečo, čo abstraktne pripomína štruktúru nášho mozgu. Sú rozdelené do viacerých vrstiev. Algoritmus strojového učenia, ktorý používa veľa vrstiev umelých neurónových sietí na extrakciu čoraz abstraktnejších poznatkov z dát, nazývame hlboké učenie, z angličtiny deep learning. Ako sme si už povedali, umelá inteligencia sa učí z dát, ale nie z veľkého, ale doslova obrovského množstva dát. Pre ich veľkosť sa volajú veľké dáta, z angličtiny big data. Čím viac ich je, tým lepšia úroveň inteligencie sa obvykle podarí dosiahnuť. Ako hovorí bonmot z oblasti umelej inteligencie, nepodarí sa to na prvýkrát, nevadí, podarí sa to na miliardstýkrát. Vďaka internetu vecí, sociálnym sieťam a digitalizácii máme dát v súčasnosti neúrekom. Takéto množstvo dát je veľmi náročné na spracovanie. Podobne metóda hlbokého učenia vyžaduje obrovský počítačový výkon a špeciálny hardware. A túto úroveň počítačového výkonu sme dosiahli len v posledných rokoch. Takže
synergický efekt objavu hlbokého učenia, dostatočného počítačového výkonu a dostatočného množstva dát spôsobil v posledných rokoch bezprecedentný rozmach v oblasti umelej inteligencie. Spravím takú vtipnú odbočku. Máte radi počítačové hry? Tak vám ďakujem. Počítačové hry sú totižto veľmi náročné na výpočtový výkon. Obzvlášť grafické karty. Oblasť počítačových hier neustále vyžaduje lepšie grafické karty. A ako sa zistilo, sú to práve grafické karty, ktoré najrýchlejšie spracovávajú maticové operácie potrebné pre umelú inteligenciu. Čiže hnaním počítačových hier nepriamo prispievate k rozvoju umelej inteligencie. Inak, čo sa týka hier a súťaží všeobecne, veľmi dobre sa na nich dá vysvetliť história umelej inteligencie. Aspoň jej veľmi skrátenej podobe. Mýty a legendy o umelých bytostiach tu máme už odpradávna. Prvýkrát sa spomínajú už v Homérovej Odiseji. Umelá inteligencia ako vedný obor vzniká v roku 1956. Pár rokov na to je vytvorený program, ktorý dokáže poraziť človeka v piškvorkách. V roku 1997 poráža počítač Deep Blue od IBM veľmajstra v šachu Garyho Kasparova. V roku 2005 usporiadava americká obranná agentúra DARPA súťaž v autonómnych autách. Hneď niekoľko tímov ju úspešne ukončuje, pričom rok predtým súťaž nedokončil ani jeden tím. V roku 2011 poráža počítač Watson od IBM najlepších hráčov americkej vedomostnej súťaže, niečo ako v Čechách Riskuj a na Slovensku Duel. O rok na to sa uskutočňuje súťaž ImageNet, v ktorej sa počítače snažia rozpoznať objekty na obrázkoch. Zúčastňujú sa jej aj dvaja študenti z Univerzity v Toronte spolu s ich učiteľom. Ich algoritmus, ktorý používa hlboké učenie, drví konkurenciu. Tento algoritmus následne spôsobuje nebývalý rozmach umelej inteligencie. V rokoch 2016 a 2017 poráža počítač AlphaGo od firmy DeepMind, vlastnenej Googlom, veľmajstrov v hre Go. V roku 2017 počítač DeepStack poráža majstrov pokry. Posledný úspech je obzvlášť potešujúci pre Česko a Slovensko, nakoľko sa na úspechu podieľajú dvaja Slováci a jeden Čech. Stačí sa zamyslieť nad vašim bežným dňom. Keď si kontrolujete e-maily, vidíte väčšinou tie, ktoré sú dôležité, pretože spam odfiltrovala umelá inteligencia. Keď si prezeráte novinky na sociálnych sieťach, úvodnú stranu nám vytvára umelá inteligencia. Keď cestujete autom, či už pracovne alebo súkromne, optimálnu cestu do cieľa vám navrhne umelá inteligencia. Keď hľadáte informácie vo vyhľadávači, aby boli pre vás čo najrelevantnejšie, používa sa umelá inteligencia. Keď na internete nakupujete, odporúča vám produkty umelá inteligencia. Keď oddychujete počúvaním hudby alebo pozeraním videa, odporúča vám ich znovu umelá inteligencia. Umelá inteligencia sa teda nachádza všade naokolo bez toho, aby sme si to uvedomovali. Či už to je inteligentný spam filter, odporúčací mechanizmus, virtuálna asistentka alebo autonómne auto. Dokonca aj túto prednášku som si pripravil pomocou umelej inteligencie. Vravím vám, že príprava na prednášku mi trvá 5 až 20 km. Veľmi rád sa totižto pohybujem v prírode. Bez moderných technológií by som mohol ísť na turistiku až po skončení práce. Vďaka umelej inteligencii sa môžem zároveň kochať krásami prírody a pracovať. Text, ktorý potrebujem naštudovať, mi totižto počas chôdze prečíta takmer dokonale prirodzený hlas, vytvorený pomocou umelej inteligencie. Z naštudovaných materiálov si robím poznámky pomocou technológie prevodu hlasu na text. Po príchode domov
si na počítači všetko spracujem do formy prezentácie. Paradoxne teda, vďaka moderným technológiám môžem viac času tráviť vonku. V minulosti bola umelá inteligencia doménou vedcov a akademických inštitúcií. V súčasnosti je vďaka cloudu prístupná pre každého. A čo všetko dokáže už robiť? Umelá inteligencia dokáže vidieť. Táto technológia sa volá počítačové videnie. Vďaka nej dokáže identifikovať svet vizuálne prostredníctvom videí a obrázkov. Umelá inteligencia dokáže počúvať a rozprávať. Voláme ju konverzačná umelá inteligencia. Vďaka nej môže počúvať, prekladať medzi jazykmi, prepisovať zvuk do textu, či interpretovať písaný alebo hovorný jazyk. No a v neposlednom rade dokáže umelá inteligencia pochopiť kontext. Porozumie vzťahom medzi ľuďmi, vecami, miestami a udalosťami. To môže byť užitočné pri detekcii neobvyklých aktivít, ako napríklad zneužitie platobnej karty. O aplikácii umelej inteligencie v jednotlivých odvetviach si budeme rozprávať v nasledujúcich videách. Preto, ak by ste radi zistili, ako aplikovať umelú inteligenciu pre váš podnik v zdravotníctve, financiách či iných odvetviach, pozývam vás sledovať ďalšie videá z tejto série. Ďakujem za pozornosť a teším sa na stretnutie.